V rámci sobotnejšej návštevy univerzitnej nemocnice minister zdravotníctva Marek Krajčí na jednej strane informoval o súčasnej priaznivej epidemiologickej situácii na Slovensku s opakovane nízkymi respektíve žiadnymi pozitívne testovanými pacientmi. Na druhej strane však zdôraznil, že nikto z nás nesmie poľavovať a myslieť si, že sme nad ochorením vyhrali. Ten vírus sme kvalitnými preventívnymi a hygienickými opatreniami viac menej úplne eliminovali. Avšak vojna nie je vyhratá. Vírus je stále ešte tu prítomný a aj na území Slovenska je naozaj veľmi silne potlačený. Pokiaľ budú ľudia zodpovední, tak verím, že v takomto stave by sme mohli zotrvať aj ďalej. Osobne očakávam, že bude nevyhnutné v týchto protiepidemických opatreniach čakať až do vyvinutia vakcíny. Avšak samozrejme, pokiaľ sa stane, že tento vírus by sa dostal do nejakej nekontrolovanej fáze jeho reprodukcie medzi našimi obyvateľmi, čo samozrejme by bolo spôsobené nielen tými uvoľňovanými opatreniami, ale najmä tým, že ľudia budú nezodpovední a budú podceňovať jeho zákernosť, tak tým pádom samozrejme my musíme byť pripravení na to, že môže nastúpiť aj druhá vlna epidémie a tá je úplne reálna. Dobrá správa je, že pokiaľ sú takto pripravené naše slovenské nemocnice, nemusíme sa ničoho obávať. Chcem pozbudiť všetkých pacientov, ktorí čakali a boli trpezliví, aby naozaj sa teraz zaujímali o svoj zdravotný stav a aj tu v Matiskej nemocnici im naozaj bude poskytnuté ošetrenie, ktoré potrebujú. Minister zdravotníctva zdôraznil, že všetky slovenské nemocnice sú pripravené na priaznivý epidemiologický priebeh a postupne sa vracajú do normálu, no zároveň je v nich naďalej platný krízový scenár, ktorý im umožňuje okamžitú reprofilizáciu ďalších častí svojich lôžkových fondov, pokiaľ by sa situácia zhoršila. V takejto pripravenej fáze som našiel aj univerzitnú nemocnicu v Martine. Naozaj je to tu rozdelené do troch zón. Momentálne teraz pacientov na COVID-19 ošetrujú v pavilóne, ktorý je za nami, avšak sú samozrejme veľmi dynamicky pripravení rozširovať ďalej svoje lôžkové kapacity aj ďalšie pavilóny. Na Slovensku sa vďaka zavedeniu prísnych opatrení eliminovalo šírenie vírusu a naša krajina sa tak podľa Mareka Krajčího zaradila medzi jednu z najbezpečnejších krajín vo svete. Aj preto minister zdravotníctva povzbudil obyvateľov, aby sa nebáli využívať uvoľnené ekonomické opatrenia, no aby pritom nezabúdali naďalej dodržiavať hygienické štandardy. To naozaj nemôžeme sa tohto ochorenia báť, máme ho pod kontrolou, keď budeme zodpovední. Verím, že život v tejto krajine sa ďalej rozbehne. Otázky sa nevyhli ani povinnej ochrany tváre a nosa. Mnohí Slováci sa na teraz nádejou pozerajú do susedných Čiech, kde už avizujú zrušenie povinnosti na nosenie rúšok a najnovšie je tomu naklonený aj premiér Igor Matovič. Marek Krajčí by sa ale v tomto prípade nechcel veľmi unáhliť. Môj názor osobne je taký, že rúška by mali možno zostať ako jedna z posledných vecí, ktorú dáme dole zo svojich tvári. Skorej sa prihováram, aby sme otvárali ostatné ďalšie možnosti na život v tejto krajine, teda nielen ekonomiku, ale samozrejme aj služby. A takisto máme pred sebou letnú sezónu, ľudia budú určite chcieť využívať ju na dovolenky, rekreácie. Takže ja osobne si myslím, že tie rúška asi by mali dole z tváre posledné. My sme ich ako jedna z prvých krajín takýmto spôsobom si na tvár dali. Chcem poďakovať všetkým Slovákom, že to tak zodpovedne dodržiavali a toto je podľa mňa absolútne kľúčový dôvod, prečo sme teraz takou úspešnou krajinou v boji s týmto vírusom. Ten najrealistickejší odhad je až do vakcíny. Pokým sa nezaočkujeme a budeme vedieť, že ten vírus nám už nemôže ublížiť, rúška podľa mňa na našich tvárach budú mať význam a najmä v uzavretých priestoroch obrovský význam, v kontakte so staršími ľuďmi budú mať obrovský význam v mestskej hromadnej doprave, v hromadnej doprave vo všeobecnosti. No a samozrejme vonku, v tej prírode sme povedali, že tie rúška nie sú nevyhnutné, ale najmä pri športovaní treba dať pozor, keď je dochádza k hyperventilácii a vlastne tie aerosoly sú produkované do vonkajšieho prostredia vo zvýšenom množstve, tak naozaj títo športovci by si mali dávať pozor, aby nešportovali veľmi blízko pri sebe. Minister zdravotníctva je otvorený ďalšiemu uvoľňovaniu ekonomiky a návratu Slovákov do čo možno najbežnejšieho života, no ak sa na niečo pozerá veľmi opatrne, je to otváranie škôl. Toto je veľmi citlivá téma. Ja mám k dispozícii jednu štúdiu, ktorá bude predmetom odbornej diskusie a týmu našich slovenských expertov z oblasti infektológie, epidemiológie a verejného zdravotníctva, ktorá by mohla
určitým spôsobom posunúť to naše uvažovanie viac k tomu, že by sme sa boli náchylní otvoriť možno nejakú časť predškolských a tých, by som povedal, a to vzdelávania v prvom stupni škôl. A táto štúdia hovorí o tom, že tento vírus by sa nemusel tak radikálne šíriť medzi práve malými deťmi, že sa najmä šíri medzi dospelými a deťmi. Takže naozaj pri nastavení nejakých veľmi rozumných kritérií je možné, že takémuto uvoľneniu by tiež prišlo, avšak opäť musí tomu predchádzať ešte jedna odborná diskusia na pôde nášho expertného tímu.